nájdem. No, ďakujem. Tomáš, ahoj. Marcel, ahoj. Pozri sa, čo mám. Krásny dom. Krásny dom, a nie je môj, bohužiaľ. Teda, ešte nie je celkom hotový, zo pár vecí tu chýba, chýbajú tu okná, tie už sú že vraj objednané, ale chýba tu brána a preto si tu ty. Môžem v takejto fáze osadiť bránu? Áno, môžeš. Toto je čas, kedy sa brána môže montovať. Vnútorná stena je celá zaomietnutá, áno. Čiže môže sa montovať brána. Aké možnosti brány mám na výber? Môžeš si zvoliť dvojkrídlovú bránu, áno. Rolovaciu bránu alebo sekčnú bránu. Dvojkrídlová na takýto rozmer by bola príliš veľká, to by nefungovalo určite. Rolovacia by sa určite mohla ísť, odporúčam ti ale sekčnú. Mm-hmm. Sekčná znamená čo? Že sa seká, hej? Môžeme tak povedať, ona je zložená z niekoľkých sekcií. Povedzme na tento rozmer budú mať 4 sekcie, ktoré sa pri otváraní zalomia pod strop. Mm-hmm. Ako sa teda montuje brána? Čím treba začať? Ten postup by som rozdelil na 3 etapy. Uh-huh. V prvej etape sa namontuje zvislé a vodorovné kovanie na stenu, ktorá je zaomietnutá. Áno. Sa namontujú pozinkované plechové elementy. Uh-huh. V druhej fáze sa namontujú jednotlivé sekcie, to je tie izolačné panely, áno. Spolu s spojovacími elementami. A v tretej fáze sa namontuje motor a dráha motora. Môže sa vyskytnúť pri tom nejaká chyba? Môže kutil urobiť nejakú chybu? Určite áno. Čo je určite dôležité, aby sme zvisť časti kovania, ale potom každopádne aj tie vodorovné, mali rovno, mali pravo uhlo a boli zvislo. Mm-hmm. Ide o to, že niekedy je stena nie v dokonalej rovine. Jasné. Trochu to majstro môže uletieť. Áno. A my keby sme kopírovali zvislými časťami kovania túto nerovnosť, tá brána bude mať obmedzenú životnosť a bude určite fungovať hlučno a riziko pokazenia je nejaké zvýšené. Uh-huh. Aká je životnosť tejto brány? Životnosť brány ako takej je takmer neobmedzená. Čo nás limituje, sú pružiny, ktoré vyvažujú samotnú bránu. Ano. Majú životnosť cca 20 000 cyklov. To je pri 4 použitiach denne nejakých 16 rokov. Uh-huh. Tie pružiny je možné relatívne jednoducho vymeniť, nestojí to ani nejaké peniaze, čiže to určite nás nebude limitovať. Uh-huh. Čo ďalej môže mať nejakú životnosť obmedzenú, je motor. Uh-huh. Motor opätovne nie je nič drahá vec a keď nám vydrží 10 rokov, tak budeme spokojní. Uh-huh. Dobre, čo bezpečnosť? Nejaký zlodej? Počul som, že sú, takže určite to je potrebné riešiť. Brána je zamknutá motorom. Motor bránu otvára a zatvára a zároveň ju brzdí. Mm-hmm. Takže pokiaľ je motor zapojený, bránu není možné otvoriť. Diaľkové komunikuje s bránou prostredníctvom plávajúceho kódu, takže nejaká možnosť otvorenia je takmer nulová. Táto brána má v sebe integrované zložky, ktoré eliminujú zvuky, čiže tá brána je naozaj tichá. Je tam tichá dráha motora, taktiež sú tam tiché koliečka, ktoré nevydávajú takmer žiadne zvuky. Mm-hmm. To je skvelé. Zvnútra je nejak izolovaná proti hluku zvonka? Brána má v sebe izoláciu, polyuretán, cca 5 cm. Áno. A brána dokáže izolovať voči chladu, ale aj voči hluku. Napriek tomu není to obytný priestor, čiže toto sa od nej väčšinou neočakáva. No dobre, Tomáš, a čo keď mi vypadne elektrina? Keď vypadne, povedzme, z okna alebo tak, tak to môžeme riešiť tým, že každá brána má odblokovanie motora, ano. Čiže tú brzdu, ktoré som hovoril, že motor poháňa, ale aj brzdí, ano. Tá viem to odpojiť a veľmi jednoducho ručne si tú bránu otvorím. Mm-hmm. Nie je to ťažké, hej? Nie je. Zvládnem to aj ja. Ty posluhuješ, som počul, takže to určite dáš. Hádaj, čo to...